niekedy môže šíreniu evanjelia viac uškodiť ako pomôcť. Je pravda aj to, že keď porovnáme vtedajšie prostredie so súčasným, tak sú tam určité rozdiely. Mnohé veci, ktoré sa vtedy diali na ulici, sa dneska už nedejú. Filozofické debaty alebo vyučovanie sa dialo na uliciach. Ľudia boli oveľa viac vonku ako dnes. Mnohé z toho, čo sa vtedy dialo na uliciach, dneska sa prenieslo do televízie, do škôl, na internet. A nakoniec aj to je určitým spôsobom ulica. Napriek tomu celkom nevymizlo všetko z ulice. Pred voľbami počujete politikov, ako sľubujú. Stretnete ľudí, čo vám rozdávajú. Poďte do O2, alebo do Orange, alebo tam nejaké reklamné traktáty. Po dedinách zvyknú prejsť autá, ktoré hlásia, že zbierajú staré železo. Stretnete svedkov Jehovovi, neviem či v Krtíši, ale v Lučenci sa dá stretnúť sem tam aj mormonov, alebo hnutie Hare Krishna. Asi nie sú tam každý týždeň, ale som ich tam videl. Je dobré v takomto priestore medzi týmito hlasmi zaznie Ježišovo meno. Je potrebné hľadať spôsoby, ako to robiť čo najlepšie a nie nerobiť to vôbec. A dá sa to robiť aj dobre. Jeden evanjelista povedal, poznám mnohých ľudí, ktorí prijali Pána Ježiša Krista vonku, ľudí, ktorí by nikdy neprišli do kostola, ktorých by som nikdy nestretol, iba tam. Neviem, či vy poznáte, ale ja poznám aj ľudí, ktorí práve cez takéto poučné evangelizácie sa obrátili a sú dodnes v cirkvi a fungujú. Keby nebola taká evangelizácia, kto vie, či by dneska boli kresťania. Ak chceme hlásať Krista verejne dobrým spôsobom, musíme dbať na viacero vecí. Napríklad na to, aby sme ľuďom odpovedali. Nie do nich hudli niečo, čo sme sa naučili. Počúvať, hovoriť, odpovedať na ich životnú situáciu. Hovoriť ich jazykom a dávať rozumné argumenty. A tiež je dôležité to, aby sme boli prirodzení a čestní. Povedať, aké to je. Nie, že vysmiatý úspev číslo 4 a teraz taký som šťastný, že som s Kristom. A skončí evangelizácia. Musím zajtra ísť do roboty a musím zaplatiť niečo. Proste byť čestný, pravý, opravdivý. A priznať aj to, že mám problém a že to nie je všetko rúžové. Kľúčové je však vnútorné presvedčenie, že Ježiš je tam aj tam na tom mieste, kde sú. A tiež presvedčenie, že evanjelium má moc ľudí spasiť. Nakoniec mám taký pocit, že práve takéto vyhrotené situácie overia, či tomu naozaj verí. Zo svojej skúsenosti hovorí. Ja osobne nemám rád pouličné evangelizácie. Teda nemám rád účinkovanie v pouličných evangelizáciách. Necítim sa tam ako ryba v vode. Ale zúčastnil som sa viacej aktívne. A toto som si musel riešiť. Naozaj verím, že Ježiš je Boh?
keď sa tu teraz postavím pre všetkých týchto ľudí a začneme hovoriť niečo, a verím, že to má zmysel hovoriť im evanjelium, evanjelium spasí týchto ľudí. Prvá cirkev hlásala Krista na verejných priestranstvách, robili to aj intelektuáli, apoštoli, aj vodcovia zborov. Niekedy sú kresťania, alebo sa cítia príliš vážení, aby sa takto strádňovali. Ale Pavel jasne povedal, keby som sa chcel páčiť ľuďom, neslúžim Kristovi. Takže verejnosť, alebo ulica. Tretia je neutrálna pôda. Napríklad Pavel v prenajatom dome v Ríme prijíma hostí, ohlasuje Božie kráľovstvo, učí o Ježišovi Kristovi. Na lodi, ako väzeň, cestuje do Ríma, postaví sa do prostredia pred všetkých ľudí, boli tam námorníci, vojaci, ostatní väzni. Povie im, Boh mi povedal, že stroskotáme, ale nebojte sa, nikto nezomrie. A na druhý deň sa tam pred nimi všetkými idú jesť a on sa tam pomodlí k svojmu Bohu. Spomínal som Pavlovú prezentáciu na Areopagu, aj to bolo na neutrálnej pôde, to bolo niečo ako univerzita, alebo čo, hoci kto si mohol hocičo povedať. A debatovali tam o rôznych filozofických a náboženských otázkach. Jeden z takých najzaujímavejších príkladov sa týka Tyranovej školy v Efeze. Neviem, či ste si to niekedy všimli, že keď bol Pavel v Efeze, tak robil stretnutia v Tyranovej škole. To je v 19. kapitole 9. 10. verš. Na konci 9. je, že každý deň viedol rozhovory v Tyranovej škole. Toto trvalo 2 roky, že všetci, čo bývali v Ázii, Židia i Gréci, počuli Pánovo slovo. Vykladači si myslia, že to mohlo byť tak cez obed od 11. do 4. Lebo vtedy sa nevyučovalo v škole, že priestor bol voľný. A zrejme vtedy Pavel tam robil takéto debaty, rozhovory. Muselo to byť naozaj dobre, keď tak veľa ľudí tam prichádzalo. Možno nie, tak keď je tu, že všetci, čo bývali v Ázii, tým sa myslí provincia Ázia, nie celý kontinent Ázia. A možno nie každý jeden bol v Tyranovej škole, ale ten chýr sa rozniesol. Tí, čo tam boli, tak svedčili ďalší. Ono je to náročné v takých podmienkach. Tie najväčšie zhorúčavé, obedná siesta a podobne, robiť niečo, nejaké vyučovanie, nejaké rozhovory, debaty, tak aby to bolo zaujímavé, aby ľudia nepospali, ale prichádzali. Takže muselo to byť veľmi dobré. Takže som ľudia 2 roky to robil. Dneska sú takí ľudia tiež, čo nejaké podobné veci robia, čo je Francis Schaeffer, ten síce už nežije, ale on tiež robil také, že chodil po univerzitách a robil takéto debaty so študentmi. Ale aj dneska sú ľudia, ktorí na univerzitách, na školách robia také debaty o viere, o filozofii a podobne, o živote. Poznám človeka, viem, že ich je viac, ale konkrétne jedného mám na mysli, ktorý chodí do kaviarní, to je v Škótsku. Dohodne sa s tým človekom, to je s tým majiteľom kaviarní, dohodnú sa, že v nejakom čase tam bude prednáška na nejakú tému, oznámia to
lecture for something. A potom on tam príde a v kaviarni má takú prezentáciu